Partnerem tohoto kanálu je společnost Golden Gate. Dobrý deň, som Petr Horký a vítam vás na mé talk show Houseboat. Dnes to bude o situácii na Slovensku s významným slovenským sociologem Michalem Vašečkou. Není to tak dávno, co jsme odtud z České republiky závistivě pokukovali, jak se daří slovenské ekonomice. Že přežili přijetí eura a dokázali si zvolit kultivovanou prezidentku. Jenže situace se změnila. Slovensko se pere s obrovskou nedůvěrou lidí v celý stát a jeho instituce. Dezinformace a populismus se šíří mezi lidmi nevýdanou měrou jako mor. Bavili jsme se o tom, jaká je doopravdy situace na Slovensku, jaká je tam teď nálada. A pozor, Probírali jsme i to, v čem bychom se v naší zemi měli poučit, na co si snad dát v České republice pozor, abychom za pár roků nedopadli úplně stejně. Doporučuji si poslechnout analýzu a vhled od Michala Vašečky a doporučuji i bonus, kde rozebíráme, jak se podobné situaci dá vyhnout, případně čím ji léčit. Tuto chvíli je na druhém konci internetového spojení pan docent Michal Vašečka. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den, prajem. Dodal bych, že jste vystudovaný sociolog a věnujete se otázkám etnicity, rasy, migrace, populismu, extrémizmu, sociální hnutí a občanské společnosti. Tolik jsem našel na internetových uh, encyklopediích. A dodal bych, že svoji erudici jste získával například na New School University v New Yorku, na University of London, na Georgetown University ve Washingtonu, uh, že jste spolupracoval i na Oxfordu a skutečně jako vaše akademická kariéra je velice bohatá a rozsáhlá. A prídem vám do toho lebo treba povedať, že ja som v skutočnosti československý sociológ, lebo ja, ja všetky tie tituly mám predsa z Masarykovej univerzity, takže mňa, mňa vzdelávali pomerne kvalitní ľudia a ľudia, ktorých som si vážil na na Masarykové univerzite, takže to treba povedať, keď hovoríme s českým poslucháčom asi ako prvé, no. A až potom by som, až potom by som uvázal tie americké inštitúcie. Veľmi si toho vážim a musím zísť, že takováto skromnosť vás určite velice zdobí. Já jsem záměrně vymenoval i ty slovutné ústavy proto, že když se spolu teďka budeme bavit o situaci ve společnosti, ať už v Čechách nebo na Slovensku, tak vás rozhodně nikdo nemůže podezřívat z nějakého úzkého středoevropského pohledu, ale že tu perspektivu jste skutečně e, schopen vnímat mnohem širší. E, o toto setkání jsem stál hlavně proto, že mi přijde, že se velmi zajímavým způsobem čas od času zrcadlí příběhy českých a slovenských novodobých dějin. A když jsem vám Slovákům záviděl zvolenou prezidentku Čaputovou, když jsem vám záviděl odvahu přijmout euro, tak jsem na vás koukal opravdu jako s obdivem, a když teďka konečne máme prezidenta, za kterého se nestydím a máme premiéra, za ktorého se nestydím a už jenom těmito dvěma vietami som naštval řadu mých divákov a posluchačů, ale to je v pořádku, diskuze patrí k modernímu světu, ale chci říct to, že když teďka mám pocit, že u nás jsou instituce v dobrých rukou, tak mám veliké obavy o Slovensko. Máte obavy o budúcnosť? Teď se vás ptám ne jako odborníka, ale ako fyzickou osobu. Mám, mám a mám, mám ich dlho a možno aj ja hnevám niektorých, keď o tom hovorím. T Tie obavy pochádzajú z viacerých zdrojov. Prvý, prvý je ten a zámerne ho poviem ako prvý, lebo je taký najvšeobecnejší. Ja sa domnievam, že ten príbeh Slovenska po 93. nie je ani zďaleka iba úspešný, aj keď... Ano, keď budeme hodnotiť tú transformáciu, musíme si stanoviť nejaký typ indikátorov. A, a tam skutočne Slovensko dosahuje e, také výsledky, ktoré neumožňujú ináč aj iba konštatovať, že v mnohých ohľadoch transformácia, hlavne po tej technickej stránke, bola úspešná. Ale tiež treba povedať, že ten, ten štát bol založený vlastne problematicky. V tomto niečo zdielame spolu, lebo aj Česká republika 93 nevznikla ako výsledok snaženia Čechov po svojom, po svojom, štáte. Boli identifikovaní s Československom. Vlastne, tak keď mám byť ako trochu jízlivý, tak dodnes Češi nie celkom vedia, ako pomenovať vlastnú krajinu. Volajú to Česká republika. Nestotožnili sa s Českom, nemôžu to byť Čechy lebo zrazu z toho vypadáva Morava a Sliesko. No je to, je to problém 30 rokov stále hľadať nejaký názov, no ale Slovensko bohužiaľ vzniklo ako, nie ako výsledok nejakého 150 alebo tisícročného, ako niektorí na slovenskí nacionalisti hovoria, nejakej tisícročnej snahy o samostatnosť, ale ako pomerne perfidná snaha jednej časti, malej časti elít, ekonomických elít o privatizáciu krajiny. A, a, a vznikla vlastne proti vôli svojich e, obyvateľov, čo sa dá dokumentovať na výsledkoch verejnej mienky veľmi dlho, e, až vlastne do roku 2004-2005, kedy sa ten sentiment začal obracať, že už predsa len väčšia časť ľudí začala na Slovensku hovoriť, že v prípadnom referende by teraz hlasovali za samostatný štát, predtým to bola stále, stále federácia, ktorá vyhrávala. Hej, ale hlavne ten štát bol založený... Uh, vlastne problematicky, uh, ja poviem to na rovinu, na zlodejine, no a ako Peroutka písal za prvej republiky uh, pod vplyvom Masarika. že však on teda opakoval tie Masarykové slova, ale rozvíjali, že štáty sa proste reprodukujú na hodnotách, na ktorých vznikli. No a Slovensko vzniklo na problematických hodnotách a my sme sa z toho úplne ned nedostali. Uh, po druhé, Mám starosť o Slovensko preto, lebo Slovensko vyčerpalo zdroje svojho socioekonomického rozvoja a vlastne nevie, nevie momentálne nájsť, čo to bude, čo by teoreticky krajinu katapultovalo medzi tie vyspelé krajiny Európy, Európskej únie. Sme proste dospeli do štádia, kam sa dalo až dôjsť po tom, čo sme vyčerpali by som povedal, vnútorné zdroje, vyčerpali sme českú pomoc, lebo pripomeniem, veľmi veľa úspechov Slovenska je opreté o obrovský kultúrny, vzdelanostný kapitál a finančný kapitál, ktorý prišiel s Čechmi po 1918. Ten je vlastne vyčerpaný, vyčerpávajú sa aj zdroje, ktoré, s ktorými vlastne prišla Európska únia. Nemyslím finančné zdroje, myslím, myslím tým aj zdroje nejakého vzdelanostného kapitálu. A Slovensko zrazu hľadá spôsoby, ako, ako sa dostať z tej pasce krajiny, ktorá, ktorá vlastne zmrzne niekde na tých stredných prímoch a veľmi nevie, čo s tým. Áno, hľadá to. Môžeme sa k tomu vrátiť neskôr. Po tretie, mám starosť o Slovensko preto, lebo napriek svojim úspechom, o ktorých môžeme hovoriť, že Európska únia, Schengen, eurozóna... A, a predsa len v podstate relatívne úspechy aj v ekonomike od, v krajine, od ktorej vlastne veľmi veľa ľudí si nič nesľubovalo. Ja si pamätám tie hodnotenia v prvej polovici 90. rokov Slovensko. Proste to bola krajina, od ktorej nikto nič nečakal a ona vlastne skôr prekvapila. A napriek tomu my, sme, my, my tu žijeme v pomerne blbej nálade, pretože Krajina je napl, obrovsky naplnená nedôverou, hlbokou anómiou. Ten normatívny systém sa v podstate na Slovensku rozpadol a nepomerne vážnejšie ako, ako v Českej republike, ako v susedných štátoch. A keď to mám povedať tak trošku e, až pateticky, e, Slovensko nie je šťastná krajina. Hej? Proste Slováci napriek niektorým úspechom nie sú šťastní. Ukazuje sa to aj dokonca na tom indexe šťastia, ktorý sa... Dá merať na základe nejakých, nejakých indikátorov a Slováci z toho veľmi dobre nevy, nevyzerajú, ne, ne, nevypadávajú. E, na to kraj a, a ten dôvod je veľmi jednoduchý. Slováci vlastne napriek tomu relatívnemu zbohatnutiu e, z, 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 vidia, že žijú v krajine, kde každým dňom sa horšia služby, každým dňom vlastne im ubúda možnosti kvalitne sa postarať o svoje deti z hľadiska vzdelania, ubúdajú im možnosti pri, v tom zdravotníckom systéme. Napriek tomu, že vidia, že sú stále väčšie a väčšie možnosti, ako predlžovať ľudský život, na Slovensku sa to predlžovanie v podstate zastavilo a zdravotná, napríklad zdravotná starostlivosť začína byť naozaj úzky profil a to iba tak zo srandy doplním. Prešiel som si pred pár mesiacmi tým aj ja. No a, a bola to tristná skúsenosť. Ehm, skúsenosť, ktorú ja by som ako človek, ktorý dlhé roky prežil v Brne, by som v Brne zrejme neurobil. A toto prináša obrovskú frustráciu. Ľudia sa proste pýtajú, čo s krajinou ehm, bude dopredu. No a posledné, čo poviem, že prečo som trošku skeptický. Ehm, s tým mimochodom súvisí aj ten obrovský brain drain, ktorý Slovensko zažíva. Na prvý pohľad to totiž to nevyzerá strašidelne tie čísla. Na prvý pohľad. Uh, lenže problém je, že zo Slovenska odchádzajú všetci, ako my ich voláme, jedničkári. Všetko to najlepšie, krém de la krém krajiny, je prakticky preč a každým rokom sa to predlžuje. A opäť, aby som nebol, uh, aby som nebol nejaký abstraktný, ja mám dve deti, obidve sú dospelé a obidve študujú v zahraničí. Ja sa bojím, že sa nebudú chcieť vrátiť na Slovensku. Majú svoj názor na to, čo zažili na Slovensku a nevidia tu pre seba nejakú veľkú perspektívu. To je pocit veľmi veľa mladých ľudí dnes, čiže to, to nepomáha. Ano, žiť v krajine, z ktorej vlastne elita a budúca elita má chuť odísť, to rozhodne tej dobrej atmosfére neprispieva. A posledné štvrté, prečo ja, a to, teraz to bude sociologické, prečo mám z toho celé zvláštny pocit. Slovensko je jedna z najmenej skúmaných krajín Európskej únie. Konštatujem to ako, sociológ. Mnohé výskumy, na základe ktorých by sme vedeli niečo konštatovať a tým pádom aj prípadne zmeniť, my vlastne nemáme. Hej? A dám príklad, aby som to vedel porovnať s Českou republikou. Po roku 89 Slovensko nemá urobený, a to je teda 34 rokov skoro, poctivý stratifikačný výskum. My vlastne nevieme, čo sa so, so, so slovenskou spoločnosťou stalo po roku 89 a tým pádom veľmi veľa vecí, ktoré my konštatujeme, konštatujeme ako sociológovia, výskumníci, konštatujeme na základe parciálnych výskumov, ktoré sa snažíme lepiť. Dokonca častokrát sú to výskumy, ktoré ani neboli podporené štátom, nie sú napojené na... Inšt na univerzity, na výskumné inštitúcie, napríklad Akadémiu vied. Častokrát to vlastne súplujú e, inštitúcie, ktoré patria think tankom. E, to je situácia, ktorá je nezdravá. Takto e, to, to ta, vyzerá v krajinách typu Gruzinsko alebo Armensko. E, nie úplne v krajine, ktorá je súčasťou Európskej únie. Dnes, a viem, čo hovorím, Slovensko je jedna z najmenej preskúmaných krajín Európskej únie a, a vlastne nevieme, nevieme to zmeniť. Veľmi veľa údajov máme napríklad vďaka tomu, že sa robia eurobarometre, lebo keby sa nerobili, tak na, naša predstava o tom, čo sa vo vnútri spoločnosti deje, by bola ešte limitovanejšia. No a, a to je posledná veta, ktorú poviem. No a práve preto nepozerám do budúcna s nejakým ohromujúcim optimizmom, no, pretože keď ani nepoznáte definíciu vašej diagnózy tak určite to nebudete schopní vyliečiť. A na Slovensku nie je zhoda ani na tom, že vlastne čo je krajiny. krajiny. Pane docente, musím říct, že ste mne dostal, že opravdu z toho na mňa sála veľká skepse a navíc jako o, o, to väčší, že jsem si tak jenom zkoušel během toho vašeho hovoru, jestli by to všechno pasovalo i na Českou republiku a já myslím, že v mnoha ohledech ano. Co sa týká té stratifikácie a toho sociologického průzkumu, tak tam nás z toho vytáhli pred rokem, pred dvoma díky průzkumu rozdelení svobodou, který dělal pak research Daniela Prokopa ve spolupráci s Českým rozhlasem a myslím, že ten průzkum je stále veľmi cený a do budoucna veľmi cený bude. Unoriadne cený a veľmi dobré metodologicky urobený. Je to veľká inšpirácia pre Slovensko. No a teraz je problém, že Áno, kto, e, kto to bude robiť a za aké peniaze. Ale teda pravdu povediac, peniaze už ani nie sú problém. Už začína byť problém, kto to bude robiť. E, ja iba s konštatujem, že e, slovenská sociológia s tou českou sa naozaj porovnávať nedá. E, je to, a to nie je, ani nemusíme mať v sebe takéto typické československé sebemrskactví, aby sme to konštatovali. E, ja, ja by som dokonca tvrdil, že, že naši ľudia tých niekoľko veľmi šikovných ľudí napríklad z Akadémie vied by podľa mňa aj ocenilo, keby sa také niečo robilo za účasti českých kolegov. Čo nie je žiadna hamba konec koncov. Ano, nevidím problém, prečo by českí kolegovia nemohli prísť a pomôcť takýto výskum urobiť aj tu. My, skutočne by to Slovensku veľmi pomohlo. Veľká výzva. Věřím, že nás poslouchá niekto z kolegov sociologov a prípadne zareaguje. Ešte dodám k tomu, co mi běželo hlavou, když som poslouchal vaši odpoveď na moju první otázku, Říkal jsem si, že vlastně Česko i Slovensko jsou na světové poměry dosti bohaté a dosti komfortní země, dosti bezpečné země, ať už je zvykem v Česku i Slovensku neustále nadávat na poměry, tak takhle to je, ale ruku v ruce s tím nadáváním na poměry jdou, řekl bych mnohdy, až jako nereálné aspirace, touhy. My bychom se přece měli mít mnohem lépe, my bychom přece měli být jiní, nebo my se tady přece chováme jako v nějaké banálové republice. Je to takhle sebemrskačské na Slovensku také? Áno, áno je, ale je to trošku iné. Ja to, ja to hneď k tomu niečo poviem. Česká republika, predsa nezabúdajme, je tým územím, ktoré bolo motorom celého, celej ekonomiky bývalej Habsburskej monarchie. To bolo cez 50 celkového priemyslu, ktoré bolo Tých, v tých hraniciach, ktorých dneska je Česká republika. E, takže v tomto zmysle, keď už keď sme takí hrdí na to naše bývale Československo, mali by sme konštatovať, že ono vlastne ani nemohlo byť veľmi neúspešné, pretože, pretože my sme začínali v 1918. spoločne na úplne, v úplne niekde inde a v tomto zmysle Slovensko sa zviezlo s najvyspelejšou časťou tej bývalej monarchie, ktorá ktorá vlastne bola tak rozbehnutá, že, že Slovensko potiahla veľmi ďaleko, ďaleko dopredu. Česká frustrácia prámení je úplne oprávnená pramení z toho, že nebyť tej hrôzo strašnej skúsenosti s nacistami a, a následných 40 rokov komunistického režimu Češi dnes by boli nepomerne niekde inde, o tom nikto nemusí mať pochybnosti. Dokonca ešte aj keby to robili vtedy pomerne zle za, za pomerou udržaného kapitalistického systému. Jednoducho Česká republika by nemohla vyzerať dnes tak, ako vyzerá. Slovensko, to je trošku iný príbeh, ale predsa len v 89. naše spoloč, spoločné ašpirácie, a tu pramení tá frustrácia naša, Veci si ich Tie ašpirácie boli také, že ideme doháňať Rakúsko a Nemecko. To, na tom sme sa vlastne vedeli zhodnúť. Nie, Niektorí ľudia mali veľmi nerealistické očakávania, hovorili úplne nezmyselne o tom, že to stihneme za 3-5 rokov. To, to mne, a už aj dokonca vtedy bolo smiešne, priznám sa. Ale aj ja som veľmi naivne veril, že rádovo za nejakých 20-30 rokov sa to, sa to podda. No a nepoddalo sa to úplne, aj keď treba povedať, že Česká republika predsa len ten minimálne priemer európskej úrov, európsky priemer doháňa priblížila sa Taliansku, že preskočila Portugalsko, Grécko a tak ďalej. No a Slovensku sa to chvíľu darilo tiež a potom vlastne prišiel pád. Na Slovensku po navyše, po osamostatnení, nikto nespomínal už túto ašpiráciu doťahovať sa na Nemecko. Už to vždy bola tým referenčným rámcom Česká republika, niekedy Maďarsko a samozrejme vždy veľmi sebavedomo Slováci hovorili, že čo sa týka tých ostatných, tak tých ani nemusíme spomínať. To, to vôbec nemá zmysel, nejaké Polsko, Rumunsko, to sú samozrejme krajiny, ktoré sú za nami. No ale dnes je situácia teda radikálne iná, lebo Slovensko z toho, z tej situácii, kde sa nadýchlo k veľkým výkonom, niekedy na, v rokoch približne 2002-2006, dnes naprosto viditeľne e, sa tá krivka lomí, Slovensko nerastie prakticky v ničom je to v krajine veľmi výrazne cítiť a, a mnohí nás predbiehajú. Sú samozrejme rôzne um, rebríčky a ja sa nechcem púšťať do toho, aby som tu hovoril, že kde Slovensko je, lebo v rôznych rebríčkoch sa vyskytuje uh, na rôznych miestach, ale chcem pripomenúť, že pred 15 rokmi Slovensko bolo v tesnom závese za Českou republikou a Slovenskom ako tretia relatívne najvyspelejšia krajina tohto stredoeurópskeho regiónu. Dnes to tak už nie je. Slovensko naozaj predbehli krajine ako Estonsko, predbieha ho Litva. No a prekvapujúco napríklad veľmi výrazne predbieha Slovensko už v niektorých ohľadoch aj Rumunsko, ktoré tá, by som povedal, znevýhodnenosť neinvestícii celé desiatky rokov dodnes je v Rumunsku vidieť ale tá veľká ekonomika sa pohľad dopredu a je takmer nezastaviteľná. Toto Slováci veľmi citlivo vidia. No a v mnohých výskumoch verejnej mienky, vzhľadom na to, čo nosia v hlavách, sa zrazu Slováci objavujú skôr blízko Bulharom a Rumunom a začínajú byť pomerne nekompatibilní s tými okolitými krajinami alebo ľuďmi v pobalských štátoch. A v tej chvíli vlastne človek do istej miery pochopí, že že prečo tu vládne istý typ frustrácie, lebo, lebo ten referenčný rámec, ktorý sme mali nie tak dávno, ten je vlastne preč a Slovensko je skôr v pozícii krajiny, ktorá si zúfalo sa snaží udržať aspoň status quo. To nie je príbeh Českej republiky. Česká republika pri všetkých svojich problémoch, ktoré má, stále systematicky rastie a, a mnohé veci zlepšuje. Viem, že dnes to nie je úplne najpopulárnejšie, čo to tvrdím, lebo teraz okamžite mi niekto vmietne do tváre, že, že Českej republike sa práve teraz v týchto týždňoch a mesiacoch zrovna skvele nedarí. Uh, no ale ja, moja odpoveď je s všetkým českým kolegom a kolegyňam, že no tak to by ste mali vidieť, čo to, ako to vyzerá, keď sa naozaj prestane dariť. A to je príbeh Slovenska. Keď, keď naozaj vám pod rukami začína uchádzať budúcnosť a vy to viete, vy to vy to jednoznačne cítite, že, e, že ne, neviete vlastne tú celkú tú, e, tú, tú budúcnosť, ktorá vám tak preteká cez ruky zachytiť a, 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 a začína vlastne panika v niečom. Ano? A tak, ktorý som aj od, o, o, hodnotil situáciu dnes na Slovensku, že v niečom vlastne medzi ľuďmi, ktorí rozumejú spoločnosti, rozumejú ekonomike, e, začína mier, mierna panika. E, to vezmu tím českým pohledem, tak řekl bych, že jsme v tuto chvíli několik kroků za vámi na té sestupné křivce a že Češi, že docela sdílíme takové ty obavy, že náš stát nemá peníze na to, aby obsluhoval takový dluh, jaký si nastartoval a tam by ten sešup a ta ztráta těch nadějí a aspirací mohl být velmi rychlý ve velmi krátkém čase. Ale abychom se mohli bavit o Slovensku, Já jsem teď absolvoval několik cest po Slovensku, protože jsem tam měl přednášky s, s mým filmem z o kolapsu civilizací, co jsme dělali s profesorem Miroslavem Bartou. A absolvoval jsem i řadu setkání právě se Slováky. A o to víc jsem se těšil na to, až spolu budeme hovořit my dva. Mně totiž připadá, když si spojím dojem z těch debat s lidmi, kteří přišli se na podívat, což je samozřejmě nějaký atypický výsek společnosti, ale když si to spojím i s tím, jak teď vypadají politické billboardy na Slovensku, tak mám pocit, že se ti politici hlavně opírají o taková až jako archetypální hesla. Zachráníme naše Slovensko, spojíme se pro naši zemi, ochráníme rodinu, myslíme na matky. To je opravdu jako volání až jako mobilizační. To znamená tady tu úzkost skutečně Pocíťuje, máte pocit celá spoločnosť, a že to tím pádem je teď klíčové politické téma na Slovensku? A to ste, to ste, teraz trafili úplne klinec po hlavičke, ako sa na Slovensku hovorí, pretože to, čo ja dlhodobo sledujem vo výskumu verejnej mienky, je, sú veľmi silné obavy z rôznych entít, štátov, rôznych hodnôt, ktoré v akomkoľvek výskume sa to dá vidieť. Hlavne je to pekne vidieť v eurobarometroch, kde máme porovnanie so všetkými štátmi Európskej únie, alebo za posledných 6 rokov v dátach Globseku, kde je to porovnávané s krajinami Strednej a Východnej Európy. A mnohí ľudia, a ja som patril k ním, tiež sme vlastne v niečom robili chybu, keď sme poukazovali na to, že, že populácia na Slovensku podobne ako v iných krajinách, ale že napríklad poukazovali sme na vysokú mieru euroskepticizmu, ano, na Slovensku druhá najvyššia v celej EÚ hneď, hneď po Čechoch, najvyššia miera antiamerikanizmu, najvyššia miera odmietania západných hodnôt zo všetkých krajín, zo všetkých krajín Európskej únie obavy pred migrantami, veľmi podobné ako v Českej republike. Tam máme dokonca úplne totožné čísla. Neporovnateľné s inými krajinami Strednej a Východnej Európy, obavy pred LGBTI skupinami, skupinou. Hej. Niekto povie, že no tak ale veď to je aj v Rumunsku alebo na Litve. Áno, ale tie čísla sú predsa len nižšie ako na Slovensku. A vždy sme si vlastne vyberali nejakú parciálnu tému, aby sme ukazovali že kde Slovensko predsa len už vy, vybáča z toho, čo je typické pre ostatné krajiny. Ale ja som si vlastne v jednej chvíli uvedomil dávnejšie, že to, čo to spája, je, že Slo Slováci sú do istej miery vystrašení, pl naplnení obavami pred niečím, čo prichádza zvonku, čo nie úplne poznajú alebo nie celkom im zapadá do ich sveta a sú naozaj naplnení obrovskou, obrovskou úzkosťou, presne to, čo ste mi vypo, pomenovali. No a to je vlastne definičný znak. Ja na to, ako sociológ, pozerám, dovolím si vysloviť hypotézu, ktorú nemáme ako overiť, že na Slovensku to, čo sa vlastne stalo, je, že Slovensko je stále nepomerne pospolitostnejšie a komunitnejšie a v tomto zmysle, neprebehla úplne komplexne premena na modernú spoločnosť, tak ako sme si to mysleli v minulosti. Považovali sme Slovensko za plnohodnotne modernú krajinu, ktorá, ktorá keď pre, prekoná nejaké problémy, vy, áno, vybuduje si tú pyramídu Maslovovú až, až po jej vrchol, prejde do stavu e, neskorej moderný, áno, bude, bude žiť v postindustriálnom, postmodernom, postoptimistickom svete a, a zrazu sa ukazuje, že to Slovensko je nepomerne menej moderné, ako, ako sme si všetci mysleli a ako sme na to aj pozerali pri porovnaniach českej spoločnosti a slovenskej. No a to, čo ja tam vidím, je, že Slováci, vlastne, e, ktorí v minulosti si boli rovní, rovní vo svojej chudobe, všetci pochádzali z rurálneho prostredia, Mestské prostredie na Slovensku takmer neexistovalo v tom 18. roku že Bratislava 120 tisíc obyvateľov, Košice nejakých 40 tisíc, a potom množstvo maličkých mestečiek a ešte aj v tých vlastne väčšinu častokrát tvorili Židia, Nemci, prichádzajúci Češi, e, v niektorých Maďari. E, jednoducho tých mestských Slovákov bolo veľmi málo a tým pádom vlastne bolo veľmi málo etnických Slovákov, ktorí by plnohodnotne prešli osvietenstvom. Um, oni z toho rurálneho prostredia prichádzali vlastne ako ľudia, ktorí boli už vytrhnutí zo svojich, zo svojich komunít, že z tej Gemeinschaft, ale nie plnohodnotne dospeli do, do modernej Gesellschaft. Áno, ako keby jedna časť tej spoločnosti uviazla medzi Gesellschaft a Gemeinschaft. No a oni vlastne teraz tí ľudia dokončujú ten proces. Proces je naviazaný samozrejme na... Na, na, pardon, na urbanizáciu, ktorá stále sa ešte neskončila na Slovensku, na rozdiel od Českej republiky. A teraz sú v procese, v ktorom napríklad Češi boli dve až tri generácie dozadu. E, nedá sa to tým pádom Slovákom v žiadnom prípade vyčítať, e, ten proces musí dobehnúť. No len problém je, že oni vlastne mnohí, a nemyslím si, že je to nevyhnutné, drvivá väčšina spoločnosti, ale rozhodne je to signifikantná časť tej slovenskej spoločnosti, uviazli niekde medzi. Lenže keď uviaznete medzi tou, tou príjemnou, dobrou pospolitosťou tradičnej spoločnosti a, a tým chladným monštrom modernou spoločnosťou, tak vy vlastne si beriete z obidvoch to horšie. A takto ja si vysvetľujem to, to odmietanie toho, tých impulzov, ktoré prichádzajú zvonku, pretože oni sú vlastne čítané väčšinou tak, že to, čo prichádza zvonku, ohrozuje koheziu našej spoločnosti, vychýluje rovnováhu do spoločnosti. Je to v princípe zlé. A problém je, že ono to vždy prichádza zo západu, či už to boli Češi v minulosti, Nemci, vždy to prichádza e, zo západu a na Slováci jednoducho ako keby sa snažia stlmiť, spomaliť ten proces. Pre toto volenie strán, ktoré sú aj panslavistické, orientované na Rusko, ktoré vlastne chcú spomaliť proces modernizácie v tej kultúrnej rovine. Pretože vlastne veľmi dobre títo ľudia cítia, bez toho, aby mali sociologické vzdelanie, že Slovensko je krajinou, ktorá je moderná skôr štruktúrálne, to znamená infraštruktúrne, a to naozaj moderné je. Ale ďaleko menej kultúrne. A tie nožnice medzi týmito dvomi dimenziami moderny, sa navyše na Slovensku za posledných 30 rokov veľmi silne otvorili. Slovensko bolo pred 30 rokmi, aby ja som tvrdil, kultúrne viac moderné, ako je dnes v mnohých ohľadoch. Hej? A to vlastne sa ukazuje z tých výskumov verejnej mienky. Christopher Willey, jako jeden ze spoluzakladatelů Cambridge Analytica, té slavné globální manipulátorské a dezinformační organizace, napsal knihu, která se jmenuje Mindfuck, já ja předpokládám, že ji asi znáte, a on tam mimo jiné dokládá, že průzkumy, které oni díky svým vysokým obratům byli schopni financovat a realizovat, ukazují, že vystrašený člověk a rozlobený člověk není schopen patřičně používat rozum a o to s nás pak tedy podléhá všem těm možným dezinformacím. Myslíte, že toto je tedy jedna z ingrediencií toho předvolebního guláše, ktorý sa na Slovensku začína vařit? Je to jednoznačne, a povedali ste to za mňa v podstate, je to presne tak. Slovenská spoločnosť je do značnej míry vystrašená a je naplnená hnevom. Je naplnená hnevom, ktorý, ktorý hľadá niekoho a niečo, kde by sa ten hnev vylial. A, a, a skutočne častokrát to, čo mnohí ľudia, ktorí, ktorí patria k tým, by som povedal, západným európskym Slovákom, niekedy až, až dehonestujúca hodnotia na, na Slovákoch, um, veľmi sa vymedzujú, áno, tým prilievajú mimochodom iba olej do ohňa častokrát, tak, tak vlastne nie sú, si, nie sú si vlastne schopní pripustiť, že e, nie malá časť spoločnosti je vystrašená a zlobná do tej miery, že prestala realisticky uvažovať o svete. E, Navyše je naplnená obrovskou mierou nedôvery, ďaleko ešte väčšou ako v Českej republike. A takíto nedôverujúci ľudia potom e, úplne nevyhnutne podliehajú všetkým tým konšpiračným e, mysleniu. Takto by som povedal, že sú náchylní tým pádom myslieť konšpiračných tézach prakticky o čomkoľvek. No a v tomto zmysle slovenská spoločnosť je zakonšpirovaná opäť nepomerne viac ako česká. Ja nehovorím, že v Českej republike to nie je, ja som si veľmi dobre vedomý a, a mimochodom slovenskí a českí konšpirátori od, medzi sebou si požičiavajú tie tézy. No ale predsa len česká spoločnosť je v tomto predsa len trochu racionálnejšia, tých ľudí, ktorých sú tzv. zakonšpirovaní, by sa e, z hľadiska indexu zakonšpirovanosti ktorý sa robí, a dá sa to označiť takých približne 25, maximálne 30 Čechov, tým na Slovensku je to cez 50 A to začína problém, pretože ke, zrazu, keď je to polovica alebo viac ako polovica spoločnosti, tak tá spoločnosť začína meniť dynamiku. To je proste zrazu, zrazu ako keby prestávajú platiť pravidlá, ktoré boli ešte včera. A... Já jako důkaz tady téhleté ztráty racionality vnímám například u nás e, stranu, kterou založil e, přistěhovaný Japonec a kromě jiného velmi silně brojí proti přistěhovalcům. Já osobně proti němu ani proti přistěhovalcům vůbec nic nemám, ale přijde mi takové jako e, řekněme zápletka z filmové komedie, když cizinec v nějaké zemi založí stranu proti přistěhovalcům. A podobně se musím přiznat, že jsem se docela jako od srdce zasmál a přišlo mi to jako další zápletka, která snad kdyby byla v nějaké komedii, tak už by tomu člověk ani nevěřil. Vy máte u vás na Slovensku jistého pána, který má politickou stranu Sme rodina, takže zastává ty tradiční hodnoty té tradiční rodiny a on má deset dětí s deseti různými manželkami. Děti je ešte viac mimochodem, teda od těch, Už to stihlo, mám starou zprávu. Áno, áno, no, tak to, toto je vlastne veľmi pozoruhodný príbeh, kde e, vlastne cez potenciu lídra sa predáva e, celá strana. E, ale teraz je, ja, ja o tom poviem nie, niečo menej, menej, menej smiešné, pretože ono je to v, skutočno, v skutočnosti vlastne e, príbeh, ktorý vychádza z tra, m, tragičnosti života niektorých ľudí. Keď začínala sme rodina v 2015. na jeseň, tak hneď prvá tlačovka, ktorú mali, samozrejme, že povedali, že zakladajú konzervatívnu stranu a slovenskí novinári pochopiteľne, prvé, čo sa spýtali, tak počkajte, pán Kolár, tak vy zakladáte konzervatívnu stranu a vy ste tak trošku, ako by som povedal, uvoľnenejší v tom svojom osobnom živote. Tak ako to vlastne je? No a on, on vlastne povedal niečo, čo opakuje dodnes. A čo funguje? Naprosto neuveriteľne. Pripomeniem, že žiadna iná politická strana na Slovensku, a pokiaľ viem, ani v Českej republike, nemá tak výrazne nadreprezentované ženy medzi svojimi voličmi, voličkami, ako práve sme rodina. Áno, to je cez 60%. To je, to, to je tak vychýlené. To je proste strana, ktorú volia ženy. Samozrejme, zjednodušujem teraz. Ale prečo? Pretože on vlastne stále opakuje mantru. No dobre, tak mám, je tých žien trošku viac, aj tých detí je viac, ale pozor, ja sa o svoje deti starám. Áno, a to je mantra, ktorú opakuje a zrazu sa ukazuje, že obrovské množstvo žien na to počúva, pretože doma majú chlapa, ktorý sú, alebo už nemajú chlapa, lebo ten chlap odišiel, alebo leží pred televízorom a púšťa si Chelsea, a pije pivo, um, alebo sa nestará o deti, alebo je alkoholik, môžete si každý doplniť, čo chcete. A ona vlastne vidí e, človeka pred sebou, ktorý je pekne oblečený a hovorí, že no dobre, však nehovorím, že som dokonalý, ale ja sa o svoje deti starám. A už tento jednoduchý odkaz e, vlastne tým ženám stačí na to, aby pre nich vlastne bol, ako sa v angličtine hovorili, ich personal hero. A v tom vlastne hovorí o strašne veľa o tragičnosti života niektorých obyčajných ľudí, že čo, ako málo vlastne stačí. Že stačí im predstava, že ich muž by sa vlastne aspoň elementárne staral o deti. A ten Boris Kolár vlastne na, to, na toto šikovne sa naviazal. Ja, ja som sám neveril, že to môže fungovať až tak dobre. Stále platí, že vás poslouchám velice pozorně a velmi se snažím diagnostikovat, za jak dlouho by se Česká republika velmi snadno mohla ocitnout ve stejném bodě, jaký teď popisujete ve spojení se slovenskou společností. K čemu jsem mířil tou předchozí otázkou? E, jde mi o to, že e, myslím, že to právě popisuje mimo jiné i Christopher Rovili v té své knize Mindfuck, že ve chvíli, kdy Spousta lidí je z deziluzi ve společnosti. Má pocit, že nefunguje sociální kontrakt, vláda neplní to, co má plnit, a nenabízí se nikde nějaká cesta, nějaké řešení. A takže se v tom světě vlastně nedá vyznat. Je strašně těžké říct, čím je svět nemocný, čím je má společnost nemocná, co bych já měl dělat, co by jiní měli dělat. Takže v tu chvíli člověk potřebuje najít někoho, komu uvěří, že on tomu rozumí a podle něj si nastaví svůj vlastní nějaký světonázor a svůj systém. A to velmi často je populista. A když potom někdo jiný chce tohoto populistu porazit, pokud se stane jeho antipodem, jeho protipólem a bude proti němu jednoznačně jen a pouze útočit, tak si nepomůže politicky ani voličsky, protože ti lidé, i kdyby ta, ten protinázor zněl rozumně, tak si řeknou, ne, já když zradím v úvozovkách toho svého kandidáta, tak zradím i svůj vlastní hodnotový systém. A že vlastně řešením tady z této patové situace by mohlo být právě ne tolik jakoby vyostřená retorika, ale spíš ukázka jisté schopnosti spolupracovat, jistý kooperativní modus. A já tím teď mířím k tomu, že v současné době naši společnost začíná čím dál více vyhrosovat taková pozice babiš, Anti-Babiš, nebo Rusko, nebo Amerika. A jeden z pocitů, který já jsem si ze Slovenska dovezl, je, že je to u vás FICO anebo sjednocený antifico Že tam jakoby není konstruktivní společný jazyk. A teď ode mě to je úplně hypotéza, úplně domněnka. Mohl by toto být lék na, řekněme, churavou nebo kuckající slovenskou společnost? V podstatě jste si jej odpovedali a já ja s tím úplně souhlasím. mimochodom, teraz mnohí ľudia z akademickej sféry, z mimovládneho sektora stále viac a viac upozorňujú na to, ako, ako, vlastne sa z toho dostať, z tej polarizácie, ktorá mimochodom je väčšia ako v Českej republike. A ja, ja si trúfam povedať, že ja, ja poznám tú situáciu v Českej republike a nepodceňujem ju. Mimochodom odbočím tie parlamentné voľby, predsa dopadli tak, ako dopadli, len vďaka, vďaka vlastne nejakej zvláštnej situácii vytvoreniu nejakých dvoch blokov a tomu, že pomerne veľa hlasov ľudí, ktorí nie sú zrovna prijatňujúci otvorené spoločnosti, prepadlo. Ináč to no, mohlo nezvyzať. To mohlo vyzerať veľmi inak v Českej vytesne. republike. Ja som si to úplne vedomý. Ale napriek tomu tá polarizácia v Českej republike je trošku iná, menšia, a, je, súvisí to s identitou. Češi majú svoju spoločnú identitu, majú svoje spoločné historické zážitky, kde je prevažujúci konsenzus, to nikdy nebude 100%, ale nejaký prevažujúci konsenzus historicky o tom, kto sú dôležité postavy histórie, kto sú dôležité veci, ktoré sa stali. Toto Slovensko stále nemá. A podľa mňa už ani nikdy mať nebude, že to je v tomto zmysle krajina, ktorá tak zvláštne reprezentuje zlepenec autentickej západnej Európy, veľmi autentickej východnej Európy a Balkánu. To je, to je veľmi neporovnateľné s Českou republikou. Ale práve preto dnes, a ja to vidím v, všade vo svojom okolí, ľudia upozorňujú, vlastne ťahajú znalosti z psychológie, dokonca niekedy z klinickej psychológie, ako skúšať neprerušiť vzťahy, nenechať sa zhotnúť tým toxickým prostredím napríklad z Facebooku, so všetkými tými bublinami a konnatami ozvien. A, a bez ohľadu na to, s kým človek hovorí, stále sa zúfalo snažiť definovať niečo, čo nás spája. Ne už je to čokoľvek. Ale definovať, čo nás spája. Áno. Veľmi úprimne to hľadať. V, to, v tomto zmysle napríklad si... My, práve preto si myslím, že Česká spoločnosť ešte nie je na tom tak zle, lebo. Obrazne povedané, vy to ešte nemusíte robiť s takou nástojčivosťou. Slováci to už musia robiť, lebo za, za tým, kde sme teraz, už je naozaj e, otvorený boj, ktorý, ktorý môže doslova viesť až k násiliu. Čiže my už Slo, Slovensko musí dávať spiatočku. My sme do, do, došli už do štádia, ktoré je nebezpečné tam je velká věc, mě chybělo zase v tom, co jsem, koupil jsem si nějaké noviny, četl jsem rozhovory, chyběla mi vize. Mně chybělo, teda, mnohokrát jsem viděl vymezení se proti něčemu. Nechceme toto, my nebudeme takový, my jsme jiní než tamti. Ale neslyšel jsem, uděláme toto, vytvoříme toto. A ve smyslu nejen prázdného slibu, ale skutečné vize. Áno, lepšie by som to nepovedal. Mimochodom, teraz sa po tej vízi na Slovensku veľmi veľa volá z viacerých strán a to je dobre, to je naozaj iba dobre. E, a ja budem nepríjemný v tomto zmysle, ako keby na Slovensko, na nás, e, poukazujúc nieč, niečo na Česku, v tej českej histórii. Pre mňa bolo vždy doslova až fascinujúce sledovať, ako e, keď sa človek prejde popri nejakom knihku v Českej republike, tak vo výklade nájde hneď niekoľko kníh, ktoré sa snažia odpovedať na otázku, jaký je smysl našich dejín. Češi sa utápajú v hľadaní zmyslu svojich dejín a ono to tak vyzerá, že však to je vlastne ako, to nás nikam neposúva. Ale ja si myslím, že práve naopak, že Češi sú v tomto veľmi poctiví a vždy boli že už aj ľudia ako Palacký, Jungman a ďalší si kládli otázku, či to celé má zmysel? V tomto prípade tá, to sociálne skonštruovanie Českého národa v polovici 19. storočia. Má to zmysel? E, a oni si odpovedali, že ak si my Češi myslíme, že sme naozaj výnimoční a že obohatíme svetovú e, civilizáciu, našou existenciu, tak potom je to dobrý projekt a treba do neho ísť. A sám Palacky vlastne upozorňoval, no, ale ak si to nezodpovieme takto, No tak to nemá zmysel, kľudne sa rozplyňme v tom nemeckom mori. Ale oni sa zadefinovali tak, že má to zmysel. A to bola vlastne prvá vízia. Nie? E, a ona sa potom opakovala, prinášali ju mnohí, prináš Masaryk, e, e, Patočka a ďalší, vždy prinášali nejaký typ vízie. E, na toto na Slovensku treba povedať, že vlastne v nejakej podobe bolo, ľudáci mali svoj, svoje plány so Slovenskom socialisti a komunisti mali svoje plány so Slovenskom. Tá malá skupina liberálov, tá sa prejavila skôr až po 89. Dali to na papier, no ale dnes, dnes vlastne nič z toho neplatí a Slovensko sa oddalo tomu, čo z výskumov verejnej mienky vidíme, že jediné, čo, čo vlastne ľudia ľudí spája, je zlepšenie materiálnej, materiálnej stránky, e, ten konzum. A veľmi nevedia, že čo by to malo byť viac, niečo, ne, niečo napojené na vzletnejšie témy. E, tie, tie tam vlastne chýbajú. A oni tam, oni tam chýbajú aj preto, lebo, lebo to je už zaciklené. E, politické strany e, na to neupozorňujú, e, ľudia tým pádom to nevsi nepýtajú. Ale stačí, a teraz to poviem ako sociolog, stačí sa na to spýtať poctivo nejakými otvorenými otázkami alebo rovno v kvalitatívnom výskume a zrazu dostaneme trošku iný obraz tej spoločnosti. Jednou z posledných výskumov, ako tretia najdôležitejšia vec na Slovensku v očiach jeho obyvateľov, bolo duševné zdravie. Ľudia sa proste cítia tak zle v tej spoločnosti, že poukazujú po pandémii, po začiatku vojne, že cítia, oni volajú o pomoc. Naše duševné zdravie je naozaj silne zasiahnuté. No a teraz aká je odpoveď? No žiadna. Žiadna politická strana to nezdvihla, túto tému. A navyše, slovenská psychiatria je veľmi poddimenzovaná, tá decka je, je, je na hranici kolapsu. No a to vlastne tú frustráciu ľudí ešte prehlbuje. Takže Um, áno, vízia Slovensku zúfalo chýba a preto potom sa iba opakujú v tom, čo ste mali možnosť vyvidieť na Slovensku také tie všeobecne známe veci. Nie sme schopní dokončiť diálnicu do, do Koš Bratislava Košice cez tie hory. Od roku 89 štát postavil jednu maličku nemocnicu, nič viac všetko je tu ešte z čias komunistického Československa. Ale, alebo prvorepublikového Československa, alebo dokonca z monarchie. Ono, vy ste se toho vlastně dotkla, zmínil jste ty průzkumy indexu nebo vytváření indexu životního štěstí. Tam je řada velmi zajímavých parametrů, některé z nich jsou důvěra ve společnost kolem sebe, to znamená fyzicky v lidi, kteří žijí kolem mne a které potkávám, nakolikým kolikým věřím, že by mi pomohli, že bych je mohl oslovit, že bychom si spolu mohli jenom třeba popovídat, důvěra v instituce toho státu. A tam si myslím, že velké zlo pácha, já si to troufnu označit jako zase archetypálně souboj v ideí, které stělesňuje Kočner a které stělesňuje ta šílená smrt Jana Kusiaka. Že to je ta snaha dobrat se pravdy, kterou, ať už Jan Kusiak měl jakýkoliv příběh, tak mně přijde, že teď už je stělesňována tím strašlivým příběhem toho nájemného zabití versus snaha všechno zamlžit, všechno schovat, všechny uplatit a všechny ovládnout, kterou teď zase stelesňuje pan Kočner, zase bez ohledu na to, jak děsivý jeho příběh v různých intencích je a nakolik už je odsouzen v jiných kauzách, ale že zrovna v této kauze je pořád jako nezachytitelný, neulovitelný, si myslím, že v té symbolické rovině, v té rovině těch ideí, ve kterých si člověk řekne, tak tohle už fakt bylo moc a teď ten stát teda zafungoval, protože toto už je jako příliš, Takže tam selhává a že toto je obrovská politická cena, jako společenská cena, kterou lidé platí, nebo kterou stát platí tím, že lidé tu důvěru ztrácí. A zase analogicky mě napadne celá řada podobných příběhů u nás, které hlavně zatím nejsou tedy tak strašlivě vyhrocené a, a tak jako, jako, v tomto případě zalité krví. Plne s tým súhlasím. Tá, tá nedôvera, ktorou je Slovensku nasiaknuté, nedôvera aj na horizontálnej aj na vertikálnej úrovni sa niekde vzala. Ona, ona nespadla iba tak a to, že sa zvyšuje počet ľudí, ktorí nedôverujú, to, to nie je proste epidémia, ktorá, ktorá prichádza tak ako epidémia v zdravotníctve, proste ako sa hovorí, out of the blue proste. To je, to je niečo, na čom, na čom ten štát a tá spoločnosť participovala. Mimochodom, keď ste povedali niečo o Kočnerovi, to český poslucháč, český občan nie celkom vie, lebo to nesledoval. Kočnera predsa vyrobili slovenské televízie, tie súkromné, napríklad bizar, mimochodom značne bizarnej relácii Smotánka, kde každý týždeň v nedelu celé roky sa ukazovalo, ukazovalo to Smotánka spoločnosti. Hej? A, no a medzi nimi to nebola Smotánka, to neboli vedci, to boli ľudia ako Kočner. Hej? Ľudia s peniazmi, v peknom saku a, vo, a v ruke drahé šampanské. A toto slovenský občan sledoval 15-20 rokov. Kočner dávno predtým, než sa stalo to, čo sa stalo na, s Kuciakom, bol, bol celebritou. A, a on tou celebritou bol vyrobený. No a tak samozrejme, že potom, keď ľudia vlastne pokopili, že že čo, čo im bolo servírované, no tak, tak sa prepadli do nedôvery. A po druhé, e, z hľadiska fungovania celého, celého systému súdnictva, e, ten príbeh nie je dokončený stále, je to nesmierne frustrujúce, ale treba akceptovať tie rozhodnutia súdov. Je faktom, že e, sú schopní posudzovať iba ne, množstvo nepriamých dôkazov, Problém, ktorý s tými rozhodnutiami súdov má nie malá časť populácie, je to, že tých nepriamých e, dôkazov sú desiatky. To nie je proste jeden, dva alebo tri. To sú desiatky nepriamých dôkazov. A po druhé platí, že neexistuje žiaden realistický iný variant, ktorý by tú kauzu vedel vysvetliť ináč. Hej, e, keby boli dva, tri, ktoré by si nejak... áno, proste alternatívne boli na stole tak v tom prípade nepriame dôkazy no, môžu byť problematické. Ale, ale to, toto, toto rozhodovanie skutočne nenaplnilo veľkou dôverou slovenských občanov. A ja to dám ešte do iného kontextu, ktorý jemne porovná Česku a Slovenskú republiku. Ale iba jemne, pretože nemal by som zase až také ilúzie o českom súdnictve. Slovenské súdnictvo posudzuje veci nesmierne rigidne. V podstate, keď to mám povedať, trošku zletnejšie, nehľadá spravodlivosť, ale e, zameriava sa na tému legality, legálnosti, e, hľadá, e, hľadá teda odpoveď na to, kto má byť ako odsúdený alebo potrestaný. No a ono sa to, to, to nehovorím ako abstraktnú vec, e, alebo že si to myslím, na to sú dokonca štúdie. E, už pred e, takmer 15 rokmi e, sa uskutočnila celoeurópska európska štúdia ktorá porovnávala rozhodnutia v súdnictve v jednotlivých členských krajinách EÚ, nakoľko používajú poprvé e, filozofiu práva, t, to znamená nie iba nejaké citácie e, legislatívy, ale naozaj právnu filozofiu a, a dokonca odkazy na históriu a po, a po druhé e, precedenci z minulosti. My samozrejme všetci vieme, že náš práv, e, právny systém... Je kontinentálny, nie je za založený na, na precedensoch, tak ako, ako v anglosaskom systéme, ale to neznamená, že sa to nemôže uvádzať a že to neposilní toto e, to rozhodovanie. E, no a neprekvapím možno, keď poviem, že slovenské súdnictvo proste skončilo na úplne poslednom mieste, vtedy 28 v rámci EÚ. Česká republika bola nepomerne na tom lepšia, to znamená, českí e, su, sudcovia u, uvádzajú veci historické, predsa len viac, filozofické, e, odkazujú sa na nejaké precedenci, hľadajú spravodlivosť, predsa len trošku viac. No a ono to súvisí... Pochopiteľne aj so vzdelaním tých sudcov. Ne? To je, ne, netreba si to ukrývať. Ja keď som sa prednedávnom dozvedel, že na Slovensku je a nie je zrovna málo sudcov, ktorí nepracujú s počítačom, tak mne sa, priznám sa, podlamili nohy. Lebo, lebo ľudia, ktorí nepracujú s počítačom, e, ja, nie, ja si vôbec neviem predstaviť, ako, ako oni môžu v súčasnosti rozhodovať ťažké kauzy napríklad aj ekonomického charakteru. Ja, ja si to vlastne už ani neviem predstaviť. Možno by bolo dokonca lepšie, teraz to poviem trošku ako, ako tak podpichnutie, že keby to rozhodovala AI. Ano, tá, lebo, lebo možno by to rozhodla lepšie ako niekto, kto vlastne s počítačom ešte sa nenaučil pracovať. Ťažké veci. Uh, mne teďka napadá... Uh... Americký sociální psycholog Jonathan Hyde se zabývá uh, jako dynamikou sociálních sítí a dělá výzkumy, které, když s tím začal on, byly docela převratné nebo nové. On se zabývá tou neviditelnou vnitřní dynamikou společnosti. Zabývá se tím, že uh, nebo publikoval uh, materiály o tom, že třeba na sociálních sítích se spousta lidí hádá a dohaduje, ale my tam nevidíme obrovskou skupinu kultivovaných, rozumných lidí, kteří se tam nehádají, kteří se nenechají ovlivnit těmi hysterickými urážkami a jsou schopni z toho si sami svým kritickým rozumem přijímat nějaké informace o společnosti, o tom, co se děje, o tom, jak to lidé vnímají. A tak nabízím i jako optimističtější pohled, který jsem si já ze Slovenska přivezl, a to je jedna věc, že Jedna věc je, že vy máte skutečně náhrnou zemi. Já kdykoliv jdu na Slovensko, tak prostě mě ten pohled na tu zemi mě potěší, ale to jistě není zásluha ani u nás, ani u vás, ani kde jde na světě, ani v Nepálu, či kdekoliv. Ale já jsem se vracel s tím, že jsem potkal spoustu velmi jako konstruktivně diskutujících a uvažujících lidí, velmi zodpovědně uvažujících lidí, kteří nebyli v nějaké jako hysterické uh, fistuly, ale kteří reálně zvažovali, co by teď Slovensko potřebovalo a co by vůbec jako evropská společnost potřebovala. A říkám si, když teď jako odskočím zase do toho makro, tak to, že máte prezidentku a že si slovenská společnost dokázala zvolit ženu za prezidentku, to přece zase jasně odráží jistou kultivovanost té společnosti a jisté i volání po istých hodnotách a principech, které rozhodně ani ten jako mačistický Matovič nebo Fico nepředstavují. Tak tudy by přece mohla jít i jako dobrá správa nebo nadějná linie, že v té byť e, skepsí a úzkostí možná služované slovenské společnosti, je-li tomu tak, může být veliká masa lidí, kteří to jsou schopni kriticky pojmout a stejně se v tom zorientují a řeknou tak dost. A podobně jako v jednu chvíli si dokázali zvolit prezidentku Čaputovou, tak řeknou ne, tady ti užvaní chlapíci, ti už, těch už jsme slyšeli hodně, zkusíme tamhle něco jiného. Nebo to Matovič všechno pohřbil tím svým neúspěchem ty uh, kultivované naděje? Nie, nie, myslím, že ste to povedali pekne a Slováci by boli s vás nadšení to, to počuť, ale ja si, myslím, nie, ja si myslím, že to bolo presné. Uh, Slovensko je vlastne zvláštne rozdelená krajina uh, na, na skupinu, ktorá uh, neparticipuje občiansky a politicky, nezaujíma sa o svoje okolie, nie je vzdelaná, je väčšinou z rurálneho prostredia a mohol by som pokračovať s tými charakteristikami. A na druhej strane možno meno. Rozhovor i s bonusem je na www.herohero.co lomeno Horký a bez bonusu zdarma na YouTube a běžných podcastových platformách. Těším se na diskuzi. Váš Petr Horký. Partnerem tohoto kanálu je spoločnosť Golden Gate.